Dobrý večer. V dnešnej relácii vám predstavíme výnimočného športovca, najúspešnejšieho tenistu v histórii Slovenska, svojho času najtalentovanejšieho hráča na svete. Vo svojej krátkej kariére, keď ho pribrzdilo vážne zranenie, však získal zlatú olympijskú medailu a vyhral 11 turnajov ATP. V štúdiu TA3 vítam Miloslava Mečíža. Miloš, dobrý večer, vítaj u nás. Dobrý večer. Začnem tým, že teraz je aktuálna prvá taká Grand Slamová sláva sezóny Australian Open Melbourne. Žiaľ, všetci naši muži už vypadli. Čo sme čakali, v podstate Maťo Kližan, že niečo uhrá, ale musel hrať kvalifikáciu, so šťastím postúpil, tak to som rád, že aspoň dve kola v hlavnej súťaži sa mu podarilo vyhrať. Žreb celkom prijalo šťastie, dá sa povedať. Nemal až taký ťažký. V prvom kole musel zahrať veľmi dobre prvé dva sety, potom mu súper odstúpil. Ťažký súper, Isner, tak si veľmi vážim, že tie prvé dva sety vyhral. Celkom ma to potešilo, že aj po prehratej kvalifikácii vo finále vlastne ho to naštartovalo ďalej a formu nestratil. No a škoda, že so Stefanom Roberom z Francie sa mu nepodarilo teda vyhrať. A ten ho vyradil. No, čo sa týka Lukáša Lacka, zahral pekný zápas s Novakom Djokovičom. Bohužiaľ je to smolné žrebovanie, dá sa povedať. A poraziť Djokoviča na takomto turnaji, to by bolo naozaj výnimočné. A veľmi sme to nečakali, ale som rád, že ho potrápil. Teda aspoň v druhom sete bola veľmi vyrovnaná partia. A potom sa ukázalo, že ho dokázal Novak zlomiť. A v tom treťom sete už bol jednoznačnejší ten priebeh. Do žien sa vlastne do 8 finále dostala tak, ako sa dalo čakať naša jednotka Dominika Cibulková, ale čakajú tam Šarapová a Ruska, takže ako vidíš tento ich vzájomný súboj? Neviem veľmi, nie som taký expert. Videl som, že Šarapová sa trošku trápila. Dominika v podstate zahrala výborné zápasy, pomerne hladko vyhrala. Keby bola na dobrej vlne, si myslím, že by mohla vyhrať v tejto konštelácii. Ale za každým ten zápas sa musí hrať odznova a určite to nebude ľahké. Vráťme sa však do tvojho detstva, pretože my musíme našim divákom predstaviť športovcov vlastne od začiatku. Máš 49 rokov, narodil si sa teda v Bojniciach, tak ako Karin Habšudová, že? A tam si strávil vlastne detstvo. Aké bolo toto detstvo? Povedz nám niečo o rodičoch, súrodencoch, ako vlastne si sa k tomu tenisu dostal. Aj zrejme aj o rybačke, čo si povieš, a starom otcovi. No tak, to by bolo rozprávanie na dlho. Ja si na detské časy spomínam veľmi rád. Som mal veľa kamarádov aj na dvore. Sme hrávali všelijaké športy a naháňačky a podobne. Na tenis som sa dostal vďaka rodičom, teda vďaka otcovi a staršiemu bratovi. Tie prvé také matné spomienky mám z bojnických tenisových kurtov, ale to bola náhoda, vtedy ešte v Prievidzi neboli kurty tenisové. My sme bývali už v Prievidzi. Každý Prievidžanec a Bojničan vie, že vlastne spoločná nemocnica je v Bojniciach a všetci Prievidžanci v podstate sa rodia v Bojniciach. Takže viac menej som bol Prievidžanec. A na tie kurty si veľmi rád spomínam. To bola vynikajúca partia. Sme tam trávili väčšiu časť dňa, dá sa povedať, hneď po škole sme tam utekali a hrali sme medzi sebou. Boli tam veľmi dobré priateľské vzťahy. Aj taká rivalita. Snažili sme sa jeden poraziť druhého vždycky a žili sme s tým. No, otec hrával, dá sa povedať, že aj mňa, a veľmi dobre teda hrával. Ako junior vyhral majstrovstva Juhomoravského kraja a hrával Slovenskú národnú ligu za Prievidzu ešte. A snažil sa aj mňa, aj brata trénovať. Ja som s ním hrával pomerne rád, ale hrávali sme väčšinou až tak neskôr večeru, keď už boli voľnejšie kurty, keď už mal aj po práci čas. A väčšinou nás vyhnalo z kurtu svetlo, tma teda, dá sa povedať, že už ja by som bol ešte hral ďalej, ale už sa nedalo, už bola tma. A spomínaš si, kedy si vlastne tak začal s tou raketou? Už si chodil do školy? Úplne presne si nepamätám. Ten začiatok, bolo to ešte dávno pred školou. Rodičia tvrdia, že som najprv s lopárom krajacím behal po stene a naháňal som loptu po zemi a trošku o stenu som s tým pinkal.
A potom už Prievidzi si pamätám, to už keď som chodil do prvej triedy, už som vedel počítať, už som hral aj nejaké tie sety. A vtedy som prvého kamaráda, spolužiaka teda zavolal, aby sa prišiel pozrieť a potom ostal hrávať aj za žiacke družstvo. Takže keď som bol prvák, už som vedel počítať a vtedy som prvého takého spolužiaka dotiahol na tenis. No, aby sme, než sa dostaneme teda k tej tvojej kariére, keď už si sa dostal vlastne potom, myslím, okolo 15 rokov do Bratislavy, tak musíme povedať aj čosi k tvojej rodine. Petru Tesažovú, bývalú, takisto výbornú tenisku si zobral, máte dve deti. Miloša, teda mladšieho juniora a takisto Lucku. Čo nám k ním povieš? Obaja ten tenis, no Miloš stále ešte hrá, samozrejme Lucka ešte, pretože ona bola nádejná teniska. Videl som ju ešte v tých žiackých časoch, urastená, vysoká, pekná. Takže prečo tak skoro skončila? Možno by to kam si aj dotiahla? Tak je to dosť obširná otázka. My sme preskočili tú kategóriu, teda žiackú. A keď som sa dostal vlastne do tej Bratislavy, do strediska, keď ma vybrali, to bola dosť taká náročná éra. Otec ma dosť často vozieval na turnaje po celom Československu. Veľa sme hrali žiackých turnajov v Morave, potom aj v Prahe. A vďaka tomu asi som sa dostal aj do toho strediska, vďaka tým výsledkom na tých turnajoch. A nikdy som si to vtedy nevedel tak doceniť. A teraz vidím, keď teda moje deti absolvovali tieto mládežnícke turnaje, aké to bolo náročné, aj pre nich museli chodiť do práce a ešte popri tom vlastne celé prázdniny so mnou na turnaje. Takže bez toho by sa to asi nedalo robiť. A čo sa týka tých detí, Miloš sa stále naďalej snaží, aj keď jednu dobu už to vyzeralo, že by s tým skoncoval a že sa bude venovať viac škole. Ale posledné dva roky sa mu celku dobre zadarilo. Ešte nie je na takej úrovni, aby si mohol niečo z toho tenisu odložiť, ako finančne ešte stále. Keď neodohrá nejaké tie ligy, je v strate, dá sa povedať, keď sa rok s rokom zráta. Tie náklady cestovné a pobytové v zahraničí sú dosť drahé na to, aby na tom rebríčkovom umiestnení, ktoré a na tých malých turnajoch, ktoré hráva, si zarobil na to všetko svoje živobytie. Ale potom si povedal, že pôjde do školy, diaľkovo študuje a toho trošku tak odbremenilo, dá sa povedať, že myslím si, že je aj uvoľnenejší a pomohlo mu to aj v tej výkonnosti. No Laži, vo Viedni skvelé zápasy odohrá s Hásom, nie? Hral pekne aj potom u nás na Slovak Open Indoor, áno. Ale myslím si, že jednu veľkú škodu to má, že boli to veľmi tesné zápasy s kvalitnými hráčmi, len potrebuje ich dotiahnuť do víťazného konca. To sú práve také zápasy, ktoré vás posúvajú ďalej a to by som mu doprial, aby to zažil, aby naozaj ten skok spravil do tej 200-ky alebo do 150-ky toho svetového rebríčka. Tam už by bol schopný hrať tie väčšie turnaje alebo tie stredné turnaje, už by nebol odkazaný na kvalifikáciu všade a už vlastne tí hráči, ktorí sú umiestnení do toho 150. miesta, už nie sú odkazaní na sponzorov, alebo už sa vedia postarať o seba. Ťažké to majú deti skvelých športovcov, to sa týka futbalu, hokeja aj tenisu, pretože každý vidí, keď tam Miloš nastúpi, že to je syn toho olympijského víťaza zo Soulu, takže má to ťažšie, ako si to mal ty. No určite mu nezavidím túto pozíciu, veľa ľudí má od neho veľké očakávania a aj stále sa o tom hovorí, takže určite to nemá ľahké a každý ho prirovnáva samozrejme. No. O to musí byť pevnejší, nedá sa nič robiť, tak život ide každý deň a musí sa s tým vedieť vyrovnať a som rád, že teda tie posledné roky sa mu to podarilo o niečo lepšie. No a držím mu palce, aby mu to išlo ešte ďalej. No. Čo sa týka tej Lucky, dcérky teda študuje momentálne vo Švédsku na prírodovedeckej škole, študuje biológiu s marketingom spojenú a teraz je tam asi taký rok. Začala najprv cez Erasmus, pol roka bola na skúšku, veľmi sa jej to zapáčilo, urobila potom ďalšie nadstavové príjmačky a teraz je tam na 2 roky. No. Takže ešte 1,5 roka ju čaká. Tenis tak intenzívnejšie asi prestala hrať, keď mala nejakých 16 rokov. Tam mala trošku zdravotné problémy, keď sa vrátila, utiekli jej tie rovesničky a
a necítila sa nejak tak, že by bola schopná sa medzi tými najsilnejšími presadiť. A ona bola vždy veľmi poctivá, aj čo sa týka toho tréningu, aj čo sa týka školy, a dala sa na tú školu. Takže ja jej to nezazlievam. Myslím si, že každý má právo sa rozhodnúť, ako chce, a ten tenis je veľká drina. Ja som hovoril, pre dievčatá to nie je také nutné. Dobre, poďme teda k tej tvojej kariére. Keď si prišiel, mal si okolo 15 rokov. A ako si vlastne sa ubytoval v Bratislave? Ako to bolo? Karol Šafárik si ťa vlastne vybral do Slovana. Karol Šafárik prišiel párkrát do Prievidze. Ja som ho vtedy ešte tak nepoznal, ale videl som, že sa tam nejaký taký váženejší, už trošku šedivý pán pozerá. Dohadoval sa tam niečo s rodičmi. Viem, že otec mi potom neskôr povedal, že boli ponuky aj do Přerova, do Strediska, aj do Bratislavy. Tak sa rozhodol pre tú Bratislavu a ja som sa celku tešil, že môžem hrávať aj v zime, lebo v Prievidzi sme v zime hrali viac menej basketbal iba. A všetci tenisti, a keď sa postavila tá nová všeúčelová hala, vtedy nová, dneska už niečo pamätá tiež, chodili sme tam na brigády, tak tam sme mali možnosť hrať pred basketbalistami, alebo vtedy, keď hrali basketbalisti ligu mimo dom, tak sme mohli hrať v tej veľkej hale, a si pamätám, že sme tam hrávali aj 8 naraz. Sme natiahli aj k sedačkám ešte takú predlženú sieť, dá sa povedať. No a takže to bolo veľké plus pre mňa. Na druhú stranu to bolo aj taká dosť krutá skúsenosť pre mňa, keď si pamätám, že naši ma vysadili vtedy na priváte na Račianskej ulici. Zrazu sa zobrali, vysvetlili mi niečo, čo ja treba, sadli do auta a nič. A človek sám v 16 rokoch v cudzom svete. V Bratislavu som v podstate poznal jedny tenisové kurty. Nič viac. Teraz cestu z toho privátu, to bolo pomerne blízko, to som si rýchlo osvojil. No ale netrvalo to tak dlho a našiel som si ten svoj čas a takéto tie svoje cestičky. A mal som aj výhodu tu, že nebýval som sám na tom priváte, že tam bol ešte so mnou jeden krasokorčuliar, trošku starší. Jozef Komar sa volal, robil športové dvojici, tak aj jemu som chodieval pozerať na tréningy po večeroch, že radšej ako na diskotéku alebo do kina. Tak sme sa celku priatelili. No a potom rok na to vlastne sme sa presťahovali, prišli ďalší mladí do strediska, Maroš Vajda a Braňo Stankovič. A práve s Marošom sme sa ocitli 3 roky na jednej izbe. A to bolo veľmi dobré, aj čo sa týkalo toho tréningu, aj čo sa týkalo nejakého takého hecu, aj čo sa týkalo postupu ďalej. Toho tenisového. A myslím si, že Maroš je veľmi dobrý kamarát a aj veľmi poctivý, čo sa týka hrania aj trénovania. A myslím si, že to bola veľmi dobrá partia. Aj Braňo Stankovič, aj Maroš. A že sme spolu trávili, aj v škole sme chodili do jednej triedy. Veľmi krásny čas a veľmi rád na to spomínam. Vlastne traja takí veľmi talentovaní a výborní tenisti sa zišli v Bratislave, oni prišli z Piešťan, a teraz sa ťa spýtam ako súčasného kapitána Davis Cupového tímu, keby si takých troch mladých talentovaných hráčov mal, to by sa ti dobre kaučovalo asi, že? Keby si mal jednotka, dvojka, to by bolo asi jasné. Braňo, o tom zase skvelý deblista, takže dobre by to bolo, keby tak mali okolo tých 20 rokov, že? No. Vrátane teba, samozrejme. Tak ja som bol ťažko kaučovateľný, ja som mal svoju hlavu a tak dá sa povedať, že Karol Šafárik by o tom asi vedel viac porozprávať. Poctivý som pomerne bol. Karol s nami, dá sa povedať, veľmi dobre vychádzal a veľmi dobre s nami aj jednal. Snažil sa zaradiť do našej partie a my sme ho aj tak brali. Veľakrát s nami aj súťažil. Na nejaké šprinty sa cítil vždycky. Aj čo sa týkalo nejakých doplnkových športov, tak veľmi pretekal. Stačil fyzicky. A aj po tej psychickej stránke nás vedel dobre podporiť. No dneska mať takýchto troch vyrovnaných hráčov je vždycky veľká výhoda. Ja myslím teraz vo Francúzsku alebo v Španielsku majú veľkú výhodu, že majú takých hráčov veľa a je z toho vyberať a hlavne jeden druhého sa aj navzájom ťahajú. Takže vždycky je to veľmi dobrý znak, že v tom ročníku alebo v dvojročníku sa nájde viacero vyrovnaných hráčov, ktorí sú schopní. Ale aby sme nezabudli, aby som ešte pripomenul, že traja sme boli mimo Bratislavský a ešte Paľo Krta aj s jeho starším bratom vlastne boli Bratislaváci a tiež zapadli do toho strediska a spolu sme hrávali. A čo bolo také zaujímavé, že Karol vtedy presadil, že môžeme hrať extra ligu
ako mladší hráči a vyradil z toho družstva, nehal tých starších, veľmi dobrých, skúsených hráčov, ako bol Karlík, Kurhajec, Mihal, hrať v jednom družstve a z nás spravil druhé družstvo ešte aj s mladými dievčatami, ktoré boli v stredisku. A pamätám si, že sme s nimi síce prehrali prvý rok, ale bol to veľmi vyrovnaný zápas. A veľmi nám to aj prospelo, že sme mohli hrať medzi kvalitnými mužmi vtedy už a vlastne boli sme vtedy najmladšie mužstvo v lige. Ja sa ešte vrátim do tvojho detstva, keď si tak zaspomínaš taký najsilnejší zážitok z tej Prievidze. Dal by sa nejaký spomenúť? Ja si veľmi rád spomínam takmer na každý deň. To nedá sa povedať, že jeden by bol silnejší alebo druhý. Tie dni strávené na tenise boli krásne, ale aj za domom. Ja som mal veľa kamarádov okolo v susedstve a nahrali sme sa tam krásnych hier. Chodili sme do bojníc, do parku alebo do kúpeľov. To bolo nádherné. No. Ale veľmi rád spomínam aj na starých rodičov, na obi dvoch teda, a veľa času som trávieval od mala u maminých rodičov v Žarnovici pri potoku. A vlastne tam sa zrodilo aj to rybárenie, tam starý otec bol vášnivý rybár, ja som ráno vstal, on už bol z rybačky doma na dvore, vo vaničke bola šťuka veľká a ja som tam vyplakával, že ma nezobral, že ma musí zobrať. Ešte som nemal ani 5 rokov, hovorí, a tam je rosa, zima a ty nevstaneš. Druhý deň ho ťaha, ideme alebo nejdeme. Tak potom ma začal brávať a to bola veľká vášeň a pritom som našiel aj taký kľud, oddych a taký dobrý relax. Aj počas toho veľkého tenisu som si dokázal tak odfúknuť, uľaviť si od toho stresu a ísť k tej vode, pozrieť sa, pokochať sa prírodou a podobne. A o tom veľkom tenise sa s Milošom Mečižom porozprávame po krátkej chvíli. Miloš, takže ideme k tej tvojej kariére. Už sme na začiatku povedali, že 11 turnajov si vyhral. Ten prvý, ak sa nebýlim, to si mal okolo 20 rokov v Rotterdame, že to bol taký prvý tvoj vážny turnaj, ktorý si vyhral. 11 krát teda si vyhral vo dvojhre, 9 krát vo štvorhre. Spomína si ešte na ten prvý turnaj, tak pretože prvý je taký pamätný. Všetky tí medzníky si veľmi dobre pamätám. Ja si pamätám na prvé majstrovstvá okresu v Prievidzi, keď som si veľmi brúsil zuby na starších, to som vtedy mal 9 rokov, alebo možno ešte ani 9 nie. A dostal som 6-0, 6-0 dvoch Kanárov, jak sa hovorí. S veľkým plačom som odchádzal, ale pred zápasom som myslel, jak to zvalcujem, jak to vyhrám. A potom, keď som mal 12 rokov, sa mi prvýkrát podarilo vyhrať teda tie majstrovstvá Prievidzského okresu aj v starších žiakoch. Potom prvýkrát aj v 12 rokoch som vyhral aj majstrovstvá kraja, tak to bol taký veľký tiež medzník, lebo predtým som tam tiež dostal náter. Takže to sa tak zapamätalo. A každý ten turnaj vlastne postúpil o kategóriu vyššie, posunul ma ďalej a bolo to pekné. No a ten Rotterdam, jak ste spomínali, to už bol prvý Grand Prix turnaj. A to som aj sám bol prekvapený, že sa mi také čosi podarilo. A tiež to bolo veľké povzbudenie a také naštartovanie ma v tej väčšej kariére. Tomu ešte trošku predchádzali také menšie turnaje challengerového charakteru, semifinále vo francúzskom Metz alebo vo finále v Adelaide a potom neskôr aj teda víťazstvo v Sydney na challengeri. Tesne pred alebo po Australian Open, vtedy to bolo trošku prehodené. No a takže to boli také veľké skoky, ktoré ma posunuli aj rebríčkovo kúsok ďalej, že zase som mohol ísť na tie vyššie turnaje. No a ten Rotterdam, ten rozbehol takú pomerne vydarenú šňúru. Potom som vyhral 2 mesiace na to ešte v Hamburgu turnaj. A tam som teda sa tak zapísal, tam už ma začali brať aj tí väčší hráči medzi seba. Tam som porazil vtedy troch Švédov, odtedy sa mi teda aj tá prezývka... Švédi sa ti vyhýbali. Odtedy sa mi aj tá prezývka prischla. Áno. A to bol Vilander, Nystrem a Sundström, troch za sebou, takže tiež už to boli hráči, ktorí boli hlboko v svetovej desiatke a neboli aj v tej trojke svetovej, takže... Ty si vlastne bol najlepší, už sme o tom hovorili, že ty si najlepší v histórii Slovenska štvrtý, teda si bol na svete, že tam bol vtedy Vilander, tuž v 88. roku to bol. Vtedy vládol Lendo, dá sa povedať. Ivan Lendo bol 5 rokov, tam robil rekordy, lámal, veľmi ťažké ho bolo zasadiť. Potom tam bol Vilander ešte, bol tam, striedali sa
McEnroe ešte chvíľu, Edberg, koho by som tam ešte spomenul. Teraz Connors tam bol, ale ten už bol kuštík ďalej. Ale vtedy vládol Lendl a Vilander mu šlapal na pety, sa chvíľu sa menili. Potom ten rok neskôr už sa tam presadzovali aj tí mladší, teda ten Becker a Edberg. Ale boli to hráči, z ktorých som vedel poraziť a skorej ten Lendl mi robil väčšie problémy. K nemu sa tiež dostaňme. Ja len spomeniem, ty si začal aj ten Hamburg, Kitzbühel, Auckland, Sydney, Key Biscayne, Dallas, Stuttgart, Hilversum, Seoul, to bolo v rámci olympiády, no a naposledy 89 Indian Wells. Ty si mal veľký talent, to sa všeobecne vie. A takú jednu otázočku sa ťa spýtam, čo sa ťa možno jeden z nemeckých novinárov, čo som sa dávno kedysi dočítal, že lebo ty si mal na to, aby si zaútočil aj na tie prednejšie priečky, možno aj na tej posvetovej jednotky, ale ty si si chcel trošku aj to také súkromne zachovať, aj potom neskôr samozrejme, keď si mal rodinu, takže ako sa teraz na to díváš? A že si možno toľko netrénoval ako tí ostatní, ale ja zase hovorím, keby si tak trénoval a tvrdo, že by ťa tam preháňali, že by si možno ani tú olympiádu nevyhral. A ja si myslím, že zase to nie je úplne pravda, že veľa informácií je skreslených a potom sa to ďalej traduje. Áno, že sa mu nechcelo, že radšej na ryby ako na kurt. Kedy sa tam raz pozreli na jeden tréning, nevideli tréning po zápase, celý. Videli tréning len pred zápasom, trebárs, rozohrávku. A každý má nejaký ten svoj systém. Ja by som povedal, že nemával som stále trénera. Karol Šafarík nás naučil takej samostatnosti aj. Pomáhal mi, keď som bol prvýkrát na US Open vo finále. On tam tedy nebol konkrétne so mnou, ale pomáhal mi a viac menej. Najväčší problém bol pre mňa to, že väčšina tých našich hráčov alebo tých mojich spoluhráčov vypadlo a v tých posledných kolách už nebolo ani s kým sa rozohrať poriadne a tak. Nemal som osobného trenera a aj som si to rád robil sám. Vedel som si tak zhodnotiť zápasy, rozobrať, čo bolo, čo sa mi nedarilo, čo mám trénovať a podobne. A práve naopak, rád som trénoval schovaný po večeroch, keď veľa ľudí tam nebolo a pri rozohrávke druhý už končili tréning a mne to prišlo ako tá prvá hodina a pol rozohrávka. Všetci voľa, že mám vlažné tempo, že nehrám, že netrénujem. Ale potom oni odišli a ja som ešte hral. Takže ja by som nepovedal, že som málo hrával, ale mal som iný systém v tom trénovaní. A veľakrát sa tradujú veci, ktoré sa tradujú nepravom, aj tie prezývky a podobne sa získajú na základe niečo a potom sa to už človeku to prískne. Už to s tebou potom ide aj, ako ďalej. Ale som rád, že si to možno aj mnohým priaznivcom tenisu vysvetli, lebo o tebe mnohí hovorí, že keby ten Miloš viac trénoval, kde, kam sa ten mohol dostať? Kam si sa dostal? Na zlatú olympijskú medailu si sa dostal. Ono, aj ten talent je strašne široký pojem a niekto má talent na drinu, niekto má talent na vytrvalosť, niekto má talent na techniku. Takže niekto zase talent na zvládanie tých ťažkých situácií. Na čo si mal ty ten talent najväčší, keď ja to takto ja som mal taký spätne. Talent na trpezlivosť. Ja si myslím, že rád som hrával. A nekazil si veľa. Rád som hrával tie dôležité stavy. To ma vedelo ako ešte nabudiť viacej. A na tých dlhých tréningoch, koľkokrát takých vlažnejších, možno som si tú istotu dosť trénoval. A bol som rád, keď som sa na to mohol spoľahnúť. A taká jedna moja slabina bola, že som nemal takú vyrovnanosť tých výkonov. Že som vedel poraziť dobrých hráčov, vedel som prehrať aj so slabšími hráčmi a nevedel som, kedy to príde, kedy tie lepšie dni prídu a kedy prídu tie slabšie dni. Ale boli hráči, ktorí hrali konštantne celý rok a porážali hráčov okolo seba a pod sebou, ale nevedeli zase prekonať tých vyšších. Takže v tomto smere je to tiež také. Možno videli tie výsledky dobré a nevedeli, prečo tie horšie výsledky prišli. Takže možno, keby som vedel tú výkonnosť udržať stále na tej vysokej úrovni, že by to bolo o niečo vyššie aj na tom rebríčku. Ty si už začal o tých Grand Slamoch. Dvakrát si bol vo finále. Ani jeden Slovák zatiaľ sa do finále nedostal okrem teba. Ty si bol dvakrát, potom ešte štyrikrát v semifinále. V 86. už si to spomínal, US Open a potom 89. Austrália. A vždy s Lendlom tam sa ti nedarilo, ale nebolo to také jednoduché, pretože tam si mal ťažké semifinálové zápasy.
Tak nechcem sa na to vyhovárať. Určite v tom 86. to bolo moje prvé Grand Slamové finále. Bol som sám prekvapený, že som sa tak ďaleko dostal. Noc predtým sme hrali s Beckerom semifinálový zápas a viem, že sme skončili až tesne po polnoci, že som sa dostal okolo jednej na hotel. A Amerika bola typická tým, že sa hralo v sobotu večer semifinále a v nedeľu na obed, alebo teda nebol deň voľna. Druhej, nebol žiadny deň voľna. Dodneska sa snažili to presadiť, aby to išlo a kvôli televíznym právam a kvôli televíznemu prenosu to nechceli nikdy. No a dá sa povedať, že mi dochádzali sily. Ako nechcel sa na to vyhrať, Ivon hral výborne, do 4-4 sme sa ťahali, tam ma trošku načal, zlomil, tam ma brejkol. No a odtedy to v podstate išlo so mnou dole kopcom. Viem, že v tom treťom sete som nevedel dať žiadny recept a už som ani nemal z čoho moc ťažiť. Viem, že sa veľmi ťažko zaspávalo, to bola eufória, s tým Beckerom to bol veľmi ťažký 5-setový zápas a človek než to tak strávi, že sa to podarilo, že je vo finále a všetko. Teraz ani spať sa nedalo, ani najesť sa poriadne nedalo. A zaspal som až nad ránom a hneď stávať rýchle, že bude finále. Tak ono, bolo to také, že na prvýkrát ťažko sa s tým vyrovnávalo. Ale zase na druhú stranu nemôžem povedať, že keby som bol úplne fit, že by to bolo dopadlo oveľa ináč. Ivan bol vtedy naozaj silný hráč, lámal rekordy aj v počte týždňov na prvom mieste a v podstate aj ostatných hráčov pomerne s prehľadom porážal. A zastavil ma vlastne trikrát na takých významných Grand Slamoch, ešte v semifinále Roland Garros ma zastavil v 87. No a vo Wimbledone Edberg, taký nešťastný zápas, tam ma to mrzí asi najviac z tých všetkých, čo som prehral, lebo tam som viedol. A ľudia mi to aj najčastejšie pripomínajú, že 2-0 na sety, break v treťom, break v treťom, v podstate na výhoda na 3-0. No a tesne to ušlo a Edberg zlepšil hru, ale nevyčítam si to nejak. Ja myslím, že zo začiatku sa mi enormne darilo, až som bol sám prekvapený, išli mi fantastické returny. Aj keď Edberga som mal, dá sa povedať, neobával som sa ho, mal som pomerne rád zápasy proti nemu, sa mi darilo returnovať, obhadzovať veľakrát, ale tam trošku zmenil taktiku, začal hrať presnejšie na tej sieti, trošku ináč začal podávať a už tie returny, ktoré padali k čiare, už začali padať tesne do autu alebo viac na stred a už začal tie voleje zahrať, hrať ako prísnejšie. No otočilo sa to, no ako v športovom zápase, lopta je gulatá a keď jednému sa trošku menej darí a druhému začne viacej darí, tak sa to otočí. Čo boli tvoje také najlepšie zbranie tenisové, okrem pohybu, ktorý si mal? Ty si sa tak akože, tak si sa vláč, ako veľká mačka ťa volali, to už sme hovorili, ale ty si každý kraťas dobehol. No sa mi ťažko hodnotí tieto veci, to by museli superi povedať asi, že čo najviac nemali radi, keď som proti ním hral, ale ja som si tak veľmi veril na return. Dobre som čítal hru, dá sa povedať, že som vedel, ani nie až tak, že rýchlo behať, poverne tie nohy som mal dobre vycvičené, ale videl som aj čítať tú situáciu a tú stratégiu sa mi darilo čítať tej hry, takže tam som bol o niečo napred s tým štartom a to mi pomáhalo robiť taký dojem, že mám veľmi rýchle nohy. Aj keď raz som dostal ocenenie za to, že najlepší pohyb po dvorci v jednom roku a nejak to zapadlo prachom. No už teraz tie nohy nechcú tak poslúchať, jak kedysi. Ale tá istota ma držala. Mal som aj pomerne razantné údery, ale šetril som si ich na tie dôležité stavy. Hral som tak viac rozvážne a viac aj taký šach trošku na tom kurte. Nie stále len bušiť toho supera. Snažil som sa nájsť tú slabšiu stránku toho supera, aby to riziko nemuselo byť také vysoké. Hovorili sme, že štvrtý na svete, tam si to dotiahol ako najlepšie, ale veľmi sa nevie, že ty si bol štvrtý, myslím, v tom istom roku aj vo štvorhre. Dnes už to nie je také vydané, že hrajú, už tá špecializácia postúpila. Tak dá sa povedať, že dneska tí hráči, ktorí vyhrávajú tie veľké turnaje, tí najlepší dvojhristi už nehrávajú tú štvorhru, hlavne kvôli tomu, že sú tak vyčerpaní a tie zápasy sú tak náročné, že nemali by si vôbec kedy oddychnúť. Odohrajú jedno, dve kolá možná a potom už radšej nedajú tomu toľko, radšej vypadnú z toho turnaja, akoby mali chýbať sily na to semifinále alebo finále, čo je dosť logické. Predo mnou
príkladom bol taký McEnroe, ktorý vyhrával aj dvojhry, aj štvorhry napríklad. A ja som dlho nebol uznávaný ako štvorhrový hráč. Ešte v doraste ma nechceli stavať ani v reprezentácii do štvorhry, že pôsobil som tak ospalejšie na tom kurte, taký nevýrazný a volej nebol nejaký extra silný z mojej stránky. Ale zase tie returny som mal výborné, vedel som čítať tú hru a túžba hrať tie štvorhry bola a nevýhoda bola tá, že na dvojhry bola kvalifikácia, na štvorhry nebola. Takže som sa posunul na dvojhry tak vysoko na rebríčku, že som už vlastne v tých väčších turnajoch štvorhru hrávať nemohol. Až prišiel taký zlom a Tomáš Šmíd si ma zobral pod krídla na nejakom turnaji, už si presne ani nepamätám, na ktorom to bolo. A s hocikým by bol nasadený, so mnou sme sa dostali ledva do turnaja, ale celku dobre sme obstáli, sme sa dostali do nejakej štvrťfinále a potom niekoľko turnajov na to už sme aj vyhrali. No a od neho som sa strašne veľa v tej štvore naučil. Tak musím povedať, že čo sa týkalo vykrývania sieti a také kľudu na tej sieti, to som odkúkal od neho a potom som začal ten volej využívať viac aj do hry, takže určite mi to pomohlo veľmi. Ste boli aj s Tomášom neoficiálni majstri sveta, to bolo v Londýne 87 vo štvorhre, takže tam ste to dotiahli až do toho víťazstva záverečného. Tak to bol veľmi pekný zážitok, boli tam aj rodičia so mnou, bolo to vo Wembley, teda v Albert Hall, samotná tá atmosféra, taká divadelná, komorná, to bolo niečo výnimočné. Angličani vedia na ten tenis spraviť tú atmosféru fantastickú. No a bolo to aj také zadosťučinenie pre mňa, lebo ten rok som sa kvalifikoval aj na Masters dvojhre, ale tam som vyhorel, sa mi otrhol plusger na nohe na podrážke, dá sa povedať, pri tréningoch a prehral som tam, som nepostúpil z tej skupiny. Veľmi ťažko s bolestiami sa mi hralo a sa mi to trošku zahojilo a potom sme vyhrali s Tomášom túto štvorhru a s odretými ušami sme zo skupiny postúpili, aj z matchballu sme vyhrali proti Edbergovi s Jaridom, si pamätám, a potom sme vlastne im to oplacali, teda chceli nám to oplatiť vo finále už v samotnom a tam sme zase zo setballu nejakého vyhrali, takže bolo to veľmi, veľmi taký pekný zážitok a taký ľahko na zapamätanie, lebo najlepšie sa pamätajú také tie napínavé, tie stavy, keď už človek si myslí, že to prehrá a ešte sa to podarí otočiť. Düsseldorf v 87. svetový pohár družstiev, takisto si vyhral, potom si vyhral aj Hopmanov pohár s Helenou Sukovou, to bola taká neoficiálne vlastne majstrovstvá sveta z tých miešaných družstiev, to bol prvý ročník, čo teraz v tom Perte sa stále hráva, takže ty tých triumfov máš veľa, ale tá olympiáda tu nemôžeme obísť. V 88. roku ako 12. hráč sveta si došiel do Južnej Kórey, teda v 88. Pár hráčov takých svetových tam nebolo z rôznych príčin, to je pravda, ale napriek tomu tam boli výborní. A ako sa ti to podarilo, keď si tam došiel, čo si si myslel? No keby som to ja sám vedel, jak to všetko ide, ale musím povedať, že som sa na tú olympiádu veľmi tešil. Už keď mal byť tenis v Los Angeles ako ukážkový šport, exhibičný, tak sme tam mali ísť a vtedy tá neslavná politika zasiahla do športu, čo som veľmi nemal rád a že to nebude bezpečné. Aj napriek tomu teda som bol v Amerike, hrali sme tam medzinárodný ATP turnaj oficiálny v Indianapolis a strašne ma to mrzelo. A zase na druhú stranu, keď sme sa dostali do toho Soulu, do tej Koreje a mohol som na tej olympiáde byť, ako keby sa mi to ešte zúročilo, že som tam nemohol predtým byť, taká eufória veľká prišla. Mal som z toho fantastický dojem vidieť všetkých tých športovcov v tej olympijskej dedine, zúčastňovať sa tých obedoch tej spoločnej miestnosti pre všetkých a zažívať tú atmosféru, aj sledovať tie zápolenia v rámci toho nášho veľkého tímu, ktorý tam bol, pri obrazovke vidieť to Jožka Pribirinca, jak ide, jak vstúpil na ten štadión prvý, tak to boli tie zabudnutelné chvíle a určite tá eufória mi pomohla aj v tom zahrať tie zápasy o niečo viac, lepšie možno ako v tých bežných zápasoch. Tam Medberg, myslím, semifinále, že bol, to bol asi také možno predčasné finále asi. Tak ono, človek nikdy nevie, či predčasné alebo nie. Ten rok sme spolu odohrali, to bol tretí taký veľmi napínavý, vyrovnaný zápas. Dvakrát som s ním prehral v Davis Cupe na jar, na 5 setov, 7-5 v 5. sete, potom na tom Wimbledone tiež, kde som viedol 2-0. Ale vždycky som si na toho Edberga veril, není to možné, aby som stále s ním, musím mu to vrátiť. A tam som 2-1 na sety prehrával a zase sa to otočilo v môj prospech, takže som bol veľmi rád.
a nevyradilo ma to z bojov, ale toho finále som sa obával viac. Musím priznať, že s Majotom som mal negatívnu skúsenosť, len rád som s ním predtým prehral. A veľmi nepríjemne sa mi proti nemu hralo, to som si pamätal. Tak som sa na to pripravoval a snažil som sa nejak obrniť voči tým jeho silným stránkam, aj psychicky, aj teda pripraviť sa na tie jeho zbranie. A aj keď som prvý set prehral, potom sa to začalo dariť. Začali mi vychádzať dobré returny, obhozy a viac menej bolo vidieť na ňom, že začína nervoznieť. Ale kým nebola posledná lopta dohrada, tak stále som nepovaloval. Takže to bolo pekné a určite aj to finále bolo rovnako dôležité, určite, ak nie ešte viac, ako to semifinále. Vyhral si vlastne olympijský turnaj v tenise po 64 rokoch, keď sa tenis opäť vrátil na olympiádu. Takže skvelý úspech. Uvidíme, kedy bude Slovák aspoň vo finále, alebo teda v semifinále olympijského turnaja. O ďalšej kariére Miloša Mečíža sa porozprávame po chvíľu. Miloš, mal si taký vzor nejaký, alebo si bol taký samorast? Ako mladý som... Sa mi veľmi páčila hra Bjorna Borga. Vlastne Wimbledon bol taký jeden z mála veľkých podujatí, alebo teda, ktoré ukazovali v televízii, ktoré sme mali možnosť sledovať tých svetových hráčov. A každý rok som sedel pri tej obrazovke. Počas toho Wimbledonu to bola taká svetosť. A nechcem povedať, že som sa nejak stotožňoval s jeho hrou, ale sa mi veľmi páčilo tá uvoľnenosť jeho pohybov, taká rozhodnosť v tých dôležitých stavoch a dá sa povedať, taký kľud. Tak nechcem povedať, že ma to veľmi inšpirovalo, alebo neinšpirovalo. Skôr som sa odkúkaval od hráčov, ktorých som mal viac bližšie pri sebe, z tých starších hráčov, s ktorými som vyrastal trebárs aj v Prievidzi. Ale on bol takým môjim najväčším vzorom, dá sa povedať, alebo takým idolom. No ale potom, ako náhle som sa dostal na ten okruh svetový a stretol som a videl som naživo hrať aj McEnroe a Connorsa a Landla a týchto hráčov, tak určite sa mi zvýšila mienka aj o nich, nakoľko naživo to vidieť a častejšie tam človek dokáže potom oceniť, akým veľkým, vysokým priemerom dokážu, aké ekvilibristické kúsky až robiť títo hráči a snažil som sa z každého niečo si zobrať a vylepšiť tú svoju hru. A taký súčasný športovec, ktorého tak najviac uznávaš, rešpektuješ? Nemusí to byť tenista? Tak ten tenis sledujem najviac. Určite Nadal má v sebe také až zverstvo, by sa dalo povedať, že ťažko poraziteľný. Čo sa týka Federera, myslím si, že po technickej stránke najdokonalejší tenista všetkých čias, asi zatiaľ dokáže všetky údery. Teraz už je starší, už sa mu až toľko nedarí, jak sme boli zvyknutí, ľudia už, dá sa povedať, s ním toľko nepočítajú, ale keď bude mať svoje dni, tak myslím si, že už nie celoročne, ale nejaké tie významné turné ešte stále môže vyhrať. Čo sa týka Djokoviča, tiež fantastický hráč, ako tak dokáže fantasticky čítať hru, vykrývať kurt a tá istota je tiež famózna. V dnešnej dobe pri tej rýchlej hre dokázať s takou istotou odvracať tie údery a šachovať superov, je to naozaj výnimočné. Andy Murray, niečo podobné. Tiež veľa hráčov ho ku mne, teda veľa ľudí ho aj ku mne prirovnávalo, že má podobný výraz, podobný prejav na kurte, podobnú hru. Aj mne sa veľmi páčilo také jeho lišiactvo v tej hre. Určite to bolo prínosom niečo plus oproti tým iným hráčom, ktorí hrajú len na veľkú rýchlosť, trebárs a riziko. No a čo sa týka iných športovcov, tak veľmi obdivujem Bolta, že dokázal takto posunúť ten svetový rekord. A samozrejme všetky ostatné športy sledujem. A stále ma ten šport láka. Viem oceniť každý jeden výkon, aj čo sa týka cyklistov, Petra Sagana, určite si to veľmi to poteší, našich hokejistov tiež. A keď je ešte v tom, že sú to naši, tak to ešte viac povzbudí. A vyskúšal si aj iné športy okrem tenisu, ako doplnkové, čo ťa tak najviac lákalo? Na škole už, dá sa povedať, som robil aj takú tú školskú atletiku. Chodili sme na súťaže, vybrala ma telocvikárka. Taký ten školský štvorboj sme robili. Vyberali ma aj do basketbalovej triedy ešte pán
učiteľ Pásovský vtedy viedol slovenskú reprezentáciu aj v junioroch. Zakladala sa vtedy basketbalová trieda, lákali ma tam, ale už som hral natoľko tenis, že som sa rozhodol ostať na tej škole, ktoré som bol. Tam sme mali zase matematickú triedu. No a potom neskôr, ešte dá sa povedať, ešte som aj plávanie robil za mladých časov, ale to len 3 roky, od prvej do tretej triedy. No a počas tenisovej kariéry všetky možné doplnkové športy. Rád som lyžoval, aj keď nie veľmi. Rád som si zahral nejaký ten hokej, alebo hokejbal, teda dá sa povedať, pred domom na parkovisku a tak. No a doma som veľmi toho neobsadil. Keď bola lopta v hre, tak musel som tam byť. Takže všetky športy mám rád, aj som ich robieval. A aj som to oveľa radšej robieval ako nejaký monotónny beh alebo niečo také. Dodnes chodievam si zahrať hokej s priateľmi, s vyslúžilými tenistami alebo s vyslúžilými športovcami. A som tomu veľmi rád, že aspoň toto som ešte schopný robiť. Videl som vás naposledy proti Čechom, ste hrali a aj Miloš samozrejme so synom, ste hrali obaja rodičia, Láďa s mamou v hľadisku, sledovali vás, takže mali z vás radosť určite. Prečo tí hokejisti hrávajú tenis? Tenis si hokej. Je to kvôli tomu, že majú v ruke hokejku alebo raketu, že bez toho nejakého náčinia to nejde? Čo vás tak na tom hokeji tenistov láka? Každý športovec asi má rád, keď si môže oddychnúť a nemusí takéto napätie z toho svojho športu. Môže nejaký doplnok vyžiť sa aj po inej stránke. Aj tá psychická stránka sa uvoľní, dá sa povedať. A všetci športovci väčšinou majú radi aj iné športy. A v histórii je dosť známe, že tenis sa hrával v lete, hokej v zime, tak bolo to veľmi časté, že práve tenis a hokej sa dobre doplňali napríklad tom. No a bolo takýchto prípadov viacej. Neviem, čím to je, že to zrovna tak priťahuje, ale či to má tak blízko. Ten hokej je kolektívny viacej, tam sa viac prejaví taký prehľad, nahrávanie, kolektívna hra. Ale zase na tom tenise ten prehľad a možnosť analyzovať tú situáciu takticky a tak je tiež veľmi dôležitá. A práve pri takýchto športoch, jak je basketbal alebo hokej, sa to priestorové videnie rozvíja aj to taktické myslenie. A keď si ty si športoval od rána do večera, keď trošku toho času zostalo, tak si trebárs našiel čas na nejaký film, alebo čo si tak rád pozrel? A filmy málo. Ani do kina som veľmi nechodieval, keď ma Braňo Stankovič občas zavolal. To s ním bolo také kultúrny zážitok, ale väčšinou rýchlo ešte nejaké tie úlohy spraviť, naučiť sa do školy, aby som tam nejak nerobil hambu, jak sa dá povedať. A bol som si žiadosti, aj tej škole som nechcel nejak zaostávať a aj tam ma to lákalo byť medzi tými lepšími. Hudbu akú tak rád si vypočuješ? Hudbu som počúval popri bratovi. Ten obsluhoval tieto elektroniky a kotúčový magnetofón ešte v tej dobe a vyrastal som na tej tvrdšej muzike, ale potom Beatles bol taký ako hlavný v tej ére, keď som bol mladý a to mi aj ostalo. Potom dodnes počúvam rád také tie staré klasiky rockové, ako bol Jethro Tull napríklad, alebo Led Zeppelin, alebo Deep Purple. A podobne, no. Yes a podobne. Sám nástroj nejaký ovládáš, pretože Sinátor, ten pokiaľ ja viem, tak na flautu a na gitaru, Karol Kučerav, gitarista, aj skupinu mali. Tak ja som na to nemával nejak čas ani bunky. S Palom Haberom dokonca nás raz zoznámili, mali sme spolu nejaký taký tenisový set, sme si zahrali, snažil sa ma naučiť nejaké akordy, ale a mne tá ruka, čo robil jeden prst, robili všetci a nejak ma to ani veľmi nelákalo. Možno, že tak vedieť zahrať na gitaru pri ohni, alebo že to by bolo pekné, ale nikdy som tomu nejak neprepadol, ani som to nejak neskúšal. Takže spievať som nevedel a z hudobnej výchovy, dá sa povedať, ten huslový kľúč som vedel nakresliť, aj noty som vedel pomenovať a podobne, ale nejak veľký talent na toto som nemal. Som naopak prekvapený, že Miloša mladého to chytilo pomerne dosť neskoro a veľmi rýchlo sa to naučil, čo som ako nemyslel. A rozdáva dobrú náladu okolo seba. Sám si rád zabrnká a minule som ho videl takéto nadšenie, čo z neho ide a celkom sa mu to darí. Musím povedať, že aj rád si to rád vypočujem. Aby sme sa k tomu aj tenisu, ale ešte varenie, čo tam by si nám k tomu povedal?
No, s tým som začínal veľmi pomaly, ale boli sme tu sami, jak som povedal, v tej Bratislave z začiatku a tá núdza naučí človeka. Dneska si trúfam urobiť takmer hocičo. Väčšinou robím také pečené veci, a rybu alebo podobne. A také tie bežné veci, čo sa netýka rybarčiny alebo toho, tak to nemám na manželku. Aby sme aj k tomu tenisu sa ešte vrátili, prešiel si celý svet, aj skladaciu udicu si si sem tam zobral, keď si išiel na cesty? Jednu dobu som si myslel, že keď budem mať skladaciu udicu, že to pomôže. Aj som ju nosieval tak, aby sa mi zmestila medzi rakety, aby ste zabranili, aby sa zlomila počas cestovania, počas transportu. Ale to som veľmi málo kedy využil. Skorej sa mi stalo, že chceli so mnou urobiť rozhovor a nenápadne ma zavolali na ryby a popri tomto všetko sa išlo udialo. Rýchlejšie. Potom som prišiel do Oaklandu a na turnaj a pozerám celá dvojstranná veľká ryba vyfotená a ja potom som zistil, že vlastne ten, čo ma na tú rybačku zobral, že to bol novinár. Takže, ale zase bolo to veľmi pekné, lebo prostredníctvom tej rybarčiny človek aj poznáva tú prírodu v iných krajinách a málo kedy sa mu podarí takto dostať. Jako, ja som to bral. Niekedy som išiel sám na prechádzku a bral som to vyloženie ako relax, že potreboval som vypadnúť z takého ruchu a z toho napätia, kde každý rozoberá stále, jak to bude, jak by to mohlo byť, jak by to malo byť. A človek je z toho veľakrát unavený a potrebuje si nájsť také svoje priestor, kde to vyventiluje všetko. Čo by si zmenil na pravidlách? A mne sa zdá, že tenisové pravidlá sú dlhodobo zaužívané, zabehané a dobré. Bolo veľa pokusov zmeniť trebárs škrtnutie osieť pri podaní a podobne. Aj tiebreak sa mi veľmi nepoznával, ale mne sa zdá, že som skôr taký konzervatívny typ. A niektoré zmeny, ktoré boli plánované alebo sa robili, sa mi zdá, že menia trošku charakter toho tenisu. Takže ja by som ich nehal tak a nech ich všetci dodržujú. Dobre, Miloš, sme na konci našej relácie, ešte by sme mohli v pohode urobiť druhý diel a možno aj tretí o tej rybačke, ako si povedal, ale predsa len taký tvoj najšťastnejší zážitok, taká najšťastnejšia chvíľa v živote. Čo by si vybral? No ja každý deň. Každý deň a nech je ich čím najviac. Ďakujem pekne, Miloš, že si našiel čas a prišiel do našej relácie bez dresu. Rado sa stalo, všetkých pozdravujem. No a my o týždeň, vážení diváci, sa uvidíme opäť v relácii bez dresu so zaujímavým športovcom alebo športovkyňom. Takže ešte príjemné chvíle pri sledovaní ďalších programov Teatry.